Ja som si povedal, že obývačka bude hlavné mesto a cestujem proste tak ako. A minule si tam mal taký bengal. Existujú aplikácie, kde sa dá cestovať prstom, konečne, no, na mape. Ja už som to tiež raz tak hovoril, že hádžem šípky do mapy. A tam, kde sa mi zapichne, tak tam po lockdowne pôjdeme na dovolenku. To je vedľa Čekyho fotky. Tak, tak strávim pravdepodobne týždeň za chladničkou. Za chladničkou tvojej izby. U nás doma hovoríme po anglicky, my pôjdeme do Londýna. My doma po nemecky, my asi do Berlína. My doma hovoríme sprosto, takže... Ostaneme doma. A toto je dôvod, prečo milujem tento program a som si celkom istý, že dnes sa podarí aj týmto chalanom vniesť trošku humoru do vašich obývačiek.